My sme prezentovali záujem na dobrých vzťahoch s Maďarskou republikou, pretože máme 95% spoločných záujmov a možno je tu niekoľko percent problémov, ktoré nám spôsobujú pretrvávajúce ťažkosti. V piatok, ako som už vás informoval, má začať v maďarskom parlamente legislatívna procedúra na prijatie zákona o dvojitom občianstve. Udeľovanie druhého štátneho občianstva prebieha predovšetkým na základe bilaterálnych dohôd. A základnou podmienkou býva určité obdobie pobytu toho človeka na území štátu, o občianstvo ktorého sa usiluje. V danom prípade však zákon, ktorý má prerokovávať parlament Maďarskej republiky, tieto elementárne pravidlá nerešpektuje a jednoducho každý občan Slovenskej republiky maďarskej národnosti, hoci nikdy nemal pobyt na území Maďarska, stačí, že bude ovládať maďarský jazyk, že má nejakú líniu so svojimi predkami na území Uhorska, sa to opiera uhorský zákon, bude môcť požiadať o získanie druhého štátneho občianstva maďarského. Tento zákon ide zajtra do parlamentu bez toho, aby kdokoľvek s nami čokoľvek konzultoval, hoci sa to týka občanov Slovenskej republiky. To si treba jasne uvedomiť. Cez poskytnutie maďarského štátneho občianstva sa má posilniť maďarská identita občanov Slovenskej republiky maďarskej národnosti. To snad žartujú. To znamená, ak chcú posilniť maďarskú identitu občanov Slovenskej republiky maďarskej národnosti, na druhej strane chcú oslabiť identitu so Slovenskou republikou. To je proti našim národným záujmom takéto rozhodnutie, ktoré maďarský parlament chce prijať. Aká bude tá identita tých ľudí, ktorí požiadajú o maďarské občianstvo? Čo budeme reagovať, ako keď povie maďarský prezident, že idem navštíviť svojich vlastných občanov na územie Slovenskej republiky? Pokiaľ ide o zákon, chcem konštatovať, že ak dôjde k jeho prijatiu v navrhovanej podobe a v režime bez serióznych konzultácií, vyhlásime tento zákon za bezpečnostné riziko pre Slovenskú republiku.